krupy porób! Kámo, sedem, si. No pí. To žiješ ty fás. Daj sa vrátiť, ty ideš, more. Kurva. Na, tu máš. Jasne. Koľko si pil jednu ty? Ty sa zadaj za! Poď sa odfotiť, kokot! Poď už! Poď už. Ja. Nepí toľko, debil. Poď už sa. Nemôžem toľko piť. Ale môžeš toľko piť, drž piť. Ideš na tie nohy. A pí. Ale daj testy, moje. Daj sem. Fú, už máme hlave, chlapci. Ešte moc máš pivo pijem, Boga. Kameruješ? No? Lukáš sa zvláštil, pane. Na zdravie. Na moje meniny a na toto skoro je vysvedčenie, more. Na zdravie. Poď. Na zdravie. A poď tu, dík, koko. Poď.